Nazdar tubíci, dnešné video bude trošku také netradičné, pretože ako ste si už mohli všimnúť, tak tu mám nejaký tier list. Budem konkrétne hodnotiť všetky Ninjago sezóny, takže môžeme sa na to hneď vrhnúť. OK, najskôr vám vysvetlím, aké tier listy tu mám, takže najlepšia škála je peak a najhoršie je trash, potom tu máme vynikajúce, good, mid, slabé, zlé. No a hneď môžeme ísť na pilotné epizódy. Alebo teda beriem to ako sériu, pretože ono to je aj séria, len má proste 4 epizódy a vďaka týmto 4 epizódam alebo tejto sérii vznikol celý seriál Ninjago, takže o tom niet pochyb, toto dávame do píku. Ako ďalšiu sezónu tu mám prvú sezónu, v ktorej sa z Lloyda Garmadona stal zelený ninja a porazil spolu s ninjami a s Garmadonom bájneho požierača, ktorý chcel zničiť celé Ninjago. Takže táto sezóna sa mi veľmi páčila, pretože urobili z Lloyda, ktorý ušiel z polepšovne, doslova main charakter každej sezóny. Takže táto sezóna si podľa mňa zaslúži solidné good. Nebola za mňa úplne dobrá ako niektoré sezóny, o ktorých tu budem rozprávať, ale zase nebola ani zlá. OK, ďalej tu máme druhú sezónu, ktorá je hlavne známa kvôli poznámke zlatého ninju Lloyda, keď povedal, že je ultimátny spinjitzu majster, takže to je najlepšia hláška z celého Ninjaga. Ale poďme už k tomu lóru tej druhej sezóny. V tejto sezóne sa Lloyd stane zlatým ninjom a bojuje proti Overlordovi, ktorý posadol Garmadona, aby ovládol celé Ninjago. Takže príbeh tam bol dobrý, aj všetko, ninjovia, aj Lloyd, že tam bol zlatý, všetko to bola veľmi dobrá sezóna za mňa, takže ja by som túto sezónu nedal úplne že do píku, ale dal by som ju ako vynikajúcu sezónu, pretože bola fakt dobrá. Ako ďalšiu sezónu tu mám tretiu sezónu Rebooted, ktorá je známa tým, že sa v nej Zane obetoval za záchranu celého Ninjaga. A okrem toho tá sezóna asi nemala nič také dobré. Nevyhovujú mi tam tí nindroidi, nevyhovuje mi tam, že sa tam Overlord vrátil ako vírus. Celkovo, že Pytor proste nejak zázračne prežil z prvej sezóny, keď ho bájny požierač zhltol, proste čo? To som proste nechápal, že ako to mohol prežiť, ale tak táto sezóna okrem tej Zaneovej obety nebola tak dobrá, takže ja by som ju úprimne dal do slabej sezóny. Ako ďalšiu sezónu, tu mám štvrtú sezónu Turnaj živlov a toto je ten pravý pík Ninjaga. Proste táto sezóna bola absolút cinema, proste od začiatku ninjovia bojujú na turnaji živlov, aby oslobodili Zana, ktorý z tej tretej sezóny prežil tým, že sa stal z neho titánový ninja, takže za mňa úplne pík sezóna, akože, lebo tam bojujú proti ostatným živelným majstrom ninjovia, takže ju dávam do absolútneho píku. A keby mám ešte jeden väčší tier, tak ju dám ešte tam. Ďalej tu máme ďalšiu peak sezónu, akože toto boli dve po sebe idúce dobré sezóny. Takže teraz tu máme 5. sezónu a idem vám povedať nejaký krátky lore o nej. Takže v 5. sezóne nám rozprávajú v Ninjagu o prvom študentovi majstra Wu, o Morovi, ktorý sa chcel stať zeleným ninjom, ale nestal sa, pretože na ňoho zbrane spinjitzu nereagovali tak ako na Lloyda. Takže bol z toho osudu sklamaný a stal sa z neho zloduch, by sa dalo povedať. A keď chcel dokázať majstrovi Wu, že on dokáže byť zeleným ninjom, tak pritom zomrel tragicky. Ale potom sa objavil naspäť v 5. sezóne ako duch. Moro posadol Lloyda a chcel si podmaniť celé Ninjago. Takže za mňa to je tiež úplne peak sezóna. Ešte som zabudol zmieniť, že z Koula sa tu stal duch. A ninjovia sa v tejto sezóne naučili Erjitsu, Nia začala ovládať vodný element, takže absolútny peak content z Ninjaga. Ďalšia sezóna je tu 6. sezóna Skybound, ktorú úprimne ja ako fanúšik Jaya Walkera mám veľmi rád, pretože hlavnou postavou v tomto Ninjagu je Jay Walker, pretože ostatných ninjov pohltí do svojho meču Nadakan. Je to vlastne džin, ktorý keď si u ňoho zaprajete 3 veci, tak vás vysaje do jeho meču a
tam si vás nechá navždy. A vlastne neviem, akože až by som mal objektívne hodnotiť túto sezónu, tak nebola až tak dobrá. Ja by som ju dal možno do mid-tieru, pretože jediný doslova, kto si na túto sezónu zo všetkých ninjov pamätá, je Jay a Nia. Takže aj to je taká menšia zaujímavosť, ale áno, až by som mal objektívne hodnotiť, dal by som ju do mid-tieru túto sezónu 6. Ďalej tu mám Day of the Departed, ktoré sa odohralo medzi 6. a 7. sezónou. A Day of the Departed je o tom, že Cole sa snaží stať človekom, pretože postupne ako duch mizne z toho ninjaga, že už ho postupne ani ninjovia niekedy neregistrujú a stráca kontrolu nad svojím vlastným telom. Takže Cole sa v tejto 3/4 hodinovej epizóde snaží stať človekom, čo sa mu nakoniec aj podarí. A osobne ten fight s Youngom bol akože super, ale celkovo tá epizóda mi prišla taká urobená narýchlo, že osobne ja by som možno očakával od toho Lega, že by urobili aspoň také možno 2 alebo 3 epizódy. Lebo toto bolo fakt málo za mňa. Takže túto sezónu by som dal do slabej, takisto ako Rebooted. Ďalej je tu sezóna 7, Hands of Time alebo Ruky času po slovensky. A táto sezóna, keď som ju videl ako 7-ročný chlapec, tak ja som si myslel, že to je najlepšia sezóna celého Ninjaga, lebo to bolo strašne nabité akciami a bojmi a tak ďalej, ale odstupom času mi príde táto sezóna príliš mid celkom, pretože už sa opakuje to, čo každú sezónu vlastne, že majú tí záporáci nejakú armádu, majú nejaké vzácne predmety, ktoré sa snažia získať a bolo to už príliš repetitívne a no táto sezóna mi prišla príliš proste mid, takže ju dávam vedľa 6. sezóny. Ďalej sa posúvame na 8. sezónu, v ktorej majú ninjovia nový redesign, ktorý úprimne mne sa veľmi páči. Úprimne, ja som jeden z mála, ktorým sa páči ten nový dizajn ninjov. Hlavne teda J.O., keďže som jeho fanúšik, sa mi dosť páči. Toto sa mi hlavne na tej sezóne páčilo a celkovo aj lore tej 8. sezóny bol o tom, že ninjovia chránili spočiatku kráľovskú rodinu a hlavne teda princeznú Harumi a ona neskôr ich proste zradila. Ninjovia nájdu malého Vua, ktorého vychovávajú, pretože Wu v 7. sezóne sa stratil v čase. Takže ako keby sa dalo povedať, že zomrel, takže v 8. sezóne už není, tak ninjovia ho nájdu ako malé bábätko. Celkovo sa mňa dosť podarená sezóna, takže ja by som ju úprimne dal do vynikajúcej. Ďalšia sezóna je tu sezóna 9, ktorá nadväzuje na 8. sezónu a sezóna 9 je o tom, že Jay, Zane, Cole a Kai spolu s Wuom, ktorý už trošku vyrástol, sa objavili v ríši draka, pretože sa tam teleportovali do tej ríše draka a museli získať zlaté brnenie pre Wua, aby mohol poraziť jeho brata Garmadona, ktorého vyvolali v 8. sezóne synovia Garmadona. A táto sezóna mi prišla tiež celkom super, ale nebola tak dobrá ako tá 8. Takže ja by som ju dal do good tieru. Ďalšia sezóna a posledná sezóna z rady Masters of Spinjitzu je 10. sezóna, kde ninjovia bojujú proti Onim mraku alebo celkovo Onim. A úprimne škoda, že táto séria mala iba 4 epizódy, pretože ponovom je táto sezóna moja obľúbená, pretože ako ten mrak pohlcoval všetky ríše, aj tú ríšu draka, neskôr aj Ninjago. To bolo akože fakt super, aj graficky spravené, aj všetko dobre spracované. Aj ten lore to malo dobrý, len hovorím, škoda, že len 4 epizódy to malo, táto celá sezóna, ale inak dosť podarená sezóna za mňa a nehnevajte sa, ale ja ju dávam do good. No, ako ďalšia sezóna je tu sezóna 11. nového Ninjaga. Táto sezóna je najkontroverznejšia zo všetkých, pretože je to nové Ninjago a hneď vám poviem niekoľko vecí, ktoré sa mi nepáčia. Strašne veľa epizód. Jedna epizóda má 10 minút, to je dosť blbé, po tom, čo sme dostávali každú epizódu po 22 minút. Teraz mala proste každá epizóda 11 alebo 10 minút, takže tak, to je dosť nevýhoda. A celkovo mi ešte prišlo aj také, že tú celú sezónu rozdelili na dve časti. Jednu, kde bojovali proti zlej Asfíre, ktorú oživili v hrobke proste. To bolo také príliš na silu od toho Lega, táto sezóna, A potom neskôr v tej druhej časti tejto 11. sezóny, tak to berme, Asfíra poslala Zejna do Nikdy ríše, kde sa stal z neho ľadový cisár a
stratil vlastne všetku pamäť, takisto ako Jay v novom Dragon's Rising. A na konci ho Lloyd preberie k tomu, aby si spomenul na všetko, čo spolu prežili, takže si spomenie a tá sezóna končí. Za mňa, nehnevajte sa na mňa, ale absolútny trash. Táto sezóna nebola vôbec dobrá. Ďalej z nového Ninjaga tu je Ninjago Prime Empire. Ach, to nové Ninjago je fakt o ničom. Ako menší som si myslel, že tá sezóna je fakt dobrá, tá 12, že sú proste ninjovia vo videohre. To bolo proste cool. Ale keď som to pozeral teraz, tak to možno 5 mesiacov dozadu alebo koľko, lebo pravidelne sledujem tie Ninjago sezóny, že si dávam spin-offy. Ale tak táto sezóna mi prišla príliš taká farebne neonová. Ale tak dejovo bola príliš nudná, ani ten zápor a Gunaga mi nebol nejak akože dobre tam poňatý za mňa od tvorcov, takže táto sezóna je za mňa zlá. Není až taká trash ako tá 11, ale je zlá. Ďalej tu máme 13. sezónu Shintaro, ktorá bola hlavnou sezónou Coula. Konečne urobili Coulovi hlavnú sezónu, let's go. No a v tejto sezóne, ako ste už uhádli, tak áno, hlavnou postavou je Cole a snaží sa zachrániť celé Shintaro od zlého Vangelisa, ktorý uväznil všetkých tých podzemných škriatkov, teraz neviem ako sa volajú. Takže tak a nakoniec ho Cole porazí a táto sezóna bola za mňa dosť dobrá, takže ja by som sa ju nebal dať aj na good. Zas na vynikajúce a pík to zas nemá. Ďalšia sezóna je tu Ninjago Island, ktorá je často spájaná aj s 15. sezónou, ale ja ju budem brať ako oddelenú sezónu. A opäť táto sezóna mala 4 epizódy, ako to bolo v podaní 10. sezóny, ale táto sezóna, tento Ninjago Island to bolo o ničom. Jediné, čo sa mi na tom páčilo, boli dobré účesy ninjov. Tie boli akože fakt cool, ale ináč doslova nič. Takže trash. Ďalšia sezóna je tu 15. sezóna, teraz ani neviem ako sa volá, ale hlavnou postavou v nej je Nia. Áno, Nia dostala hlavnú rolu v 15. sezóne, kde bojujú proti podmorským Merlopianom a hlavne teda princovi Kalmárovi, z ktorého sa stal král a chce ovládnuť celé Ninjago za pomoci Vojiri, ale Nia vlastne splynie s oceánom a tak zachráni celé Ninjago, ale Nia sa už nevráti, pretože ako som spomínal, už splynula s oceánom a nie je návratu. A táto sezóna bola za mňa dosť dobrá, takže dal by som ju do vynikajúcej. Ako ďalšia sezóna z ešte normálneho Ninjaga je posledná sezóna Crystallized, ktorú keď som videl prvýkrát mi prišla tiež dosť dobrá, ako to bolo v podaní tej Prime Empire alebo keď som sledoval Hands of Time, ale táto sezóna mi už dosť nedáva zmysel, pretože vrátil sa tam Pytor, Mechanik, pán S, ktorého sa stal pán F, Asfíra z väzenia, Harumi sa vrátila ako nechápem, ako keď zomrela, ako oni to tam vysvetlili v tej 16. sezóne, že ako sa vrátila, ale nedával mi zmysel ten jej návrat, bolo to také dosť nelogické a vrátil sa tam ešte Overlord a doslova to bolo repetitívne z druhej sezóny, keď bojoval Lloyd proti Overlordovi proste. Len ninjovia tam získali nejakú tú ich dračiu formu a táto sezóna mala 30 epizód, 30 10-minútových epizód, ona bola nekonečná, keď som ju pozeral. Táto sezóna si podľa mňa zaslúži zlý rank. No a ako posledné 3 sezóny tu mám nové Ninjago Dragon's Rising. Takže začnem teda prvou sezónou, ktorej lórom sa stalo to, že Ninjago bolo normálne, ale po zlúčení sa zlúčili všetky ríše, napríklad aj Legočima pre zaujímavosť sa spojila, takisto s Ninjagom a spojili sa všetky ríše do jednej, takže je to také nové Ninjago a na tejto sezóne sa mi páčilo to, že pribudli tam nejakí noví ninjovia. To sa mi úprimne páčilo, cesta toho Arina a Sori, teda Sora, že mala živelnú sílu, Arin, že sa naučil sám spinjitsu po tom spojení tých ríši a hlavnou postavou tejto sezóny je znovu Lloyd, ako inak, ale táto sezóna mi prišla ešte taká, že neboli tam všetci ninjovia. Možno napríklad Jay sa tam objavil 2-krát alebo 3-krát, Cole tam tiež bol iba 2-krát alebo 3-krát, Kai tam bol tiež dosť krát, takisto aj Zane, aj Lloyd, aj Nia, ale napríklad Meister Wu už je mŕtvý, takže toto nové Ninjago Dragon's Rising dávam do mid tieru.
pretože to není ani dobré, ani zlé, si myslím. Ako ďalšiu sezónu tu máme druhú sezónu z Ninjaga Dragons Rising, ktorej noví ninjovia aj starí ninjovia bojujú proti vlčiemu klanu, ale stala sa tu taká zásadná vec. Neskôr v druhej časti tejto druhej série ninjovia bojujú na turnaji zdrojov proti aj teda zlému lordovi Rasovi, ktorý naverboval do svojho tímu, a teraz sa podržte, Jaya Volker, z ktorého sa stal záporák. Doslova z Jaya sa stal evil, úplne 100% záporák, pretože Jay si po spojení nič nepamätal, tak ho raz ľahko zmanipuloval a bojovalo aj proti Mii, ako som v minulom videu už ukazoval. Každopádne môžete si ho pozrieť, tu hore v karte ho budete mať práve teraz. A táto sezóna bola za mňa dosť dobrá a bolo to ako keby trošku kopírovanie 4. sezóny, ale bolo toto dobré kopírovanie, takže urobili to celkom dobre, takže dal by som to do good tieru. A ako posledná sezóna je tu 3. sezóna Ninjaga Dragons Rising, v ktorom ninjovia bojujú proti zakázanej Peťke a Thunderfangovi, aby neovládli všetky spojené ríše a aby sa Thunderfang nestal zdrojovým drakom. V tomto novom ninjagu zisťujeme to, že existuje 5 zdrojových drakov, ktorí ovládajú všetky živly. Thunderfang sa chcel stať zdrojovým drakom, len mu to nebolo umožnené, preto začal bojovať proti všetkým a začal ničiť každý svet. Ale potom ho zdrojoví draci uvrhli do podsvetia, kde ho vlastne oslobodila v 3. sezóne zakázaná Peťka, ale neskôr ho ninjovia porazili a takisto im prišiel na pomoc žoldák, ktorý sa volá Rogue a neskôr v sezóne 3. zistujeme, že ten žoldák Rogue, alebo teda nájomný lovec, by sa dalo povedať, je Jay Volker. Akože to je fakt divné, že mu zmenili 3-krát charakter. Najskôr zabudol pamäť, pracoval na administratíve v 1. sezóne, v 2. sezóne bojuje za Lorda Rasa na turnaji zdrojov a v 3. sezóne sa z neho stal nájomný lovec, ktorý loví pre peniaze. Ale neskôr v poslednej epizóde alebo v posledných 2 epizódach sa Jay Volker pripojil vlastne ku ninjom. Síce si ich nepamätá, ale tak robiť dobro je preňho lepšie ako keby konal zlo, to povedal aj sám v poslednej epizóde. Takže sa pridal ku ninjom a končí to tak, že ten zlý Lord Ras, ktorý naverboval ešte predtým Jaya, tak uzavrel všetky portálové brány, ktorými sa ninjovia teleportovali z jednej ríše do druhej a tak ninjovia zostali uviaznutí v jednotlivých ríšiach. A 4. sezóna vyjde okolo 5. marca, takže už sa neviem dočkať, ale túto sezónu by som osobne dal do týru slabé, pretože boli tam dobré epizódy, ale tie dobré epizódy boli, že 3 alebo 4 zo všetkých 20 epizód. A celkovo to bola taká sezóna, že celkovo mid to bolo. Takže toto je celý môj rank všetkých Ninjago sezón. Dúfam, že sa vám teda video páčilo a vidíme sa pri ďalšom videu v sobotu.